Dnešný zápas nás nenašiel asi v nejakej optimálnej pohode a forme. Nevyšiel nám príliš, ako by sa zdalo, že taký trošku profesorský prístup od úvodu. No, všetko to bolo, začiatok zápasu sa vyvíjal celkom dobre, mali sme dve dosť veľké šance na to, aby sme strelili prvý gól a upokojili sa. Nedali sme super skoroval z akcie, úplne na očke, len nastrená lopta pred bránu a dočukli to do prázdnej bránky. Vlastne tá taktika, ktorú sme si dali, že budeme vyčkávať a my tí domáci nech hrajú, sa nám úplne poskotala pri tom druhom gole, kedy sme zase zaváhali a nedostatočne prikryli domácich a dovolili im skorovať. Museli sme im zmeniť. Išli sme do nich, dali sme taký skoro pressing a nedopadol dobre, lebo super nás úplne prečil v tých rýchlych protiútokoch. Vlastne všetky góly, ktoré dal, padli z toho, že nezachytili sme ich pojeb a dali nás to skoro do prázdnej bránky. V tom druhom polčase som potom ešte chcel skúsiť hrubé z brankára niečo robiť s tým výsledkom. Naši hráči ma prekvapili tým, že ešte dostali 2 góly a tým pádom pri stave 0-5 to už bol veľký hazard bez brankára. To sme to skúsili, je to prípravný zápas, treba sa to učiť v zápase hrať, ale tiež to nepadlo dobre. V druhom polčase bolo vidieť, že naši chcú, veľmi chcú s tým výsledkom ešte niečo urobiť, ale zrejme ten výsledok im zväzoval nohy a bolo vidieť, že im to nešlo. Tam to bolo. My sme potrebovali dať ten kontaktný gól, aby sa mužstvo chytilo. Všetky strely, ktoré sme strelili, bolo ich dosť, boli také slabšie. Brankárovi do rúk, robili sme z neho veľkého brankára. Proste sa nám absolútne nedarila streľba, aj keď sme sa dostali do tých príležitostí. V tom sme najviac zlyhali v tomto zápase. To, čo sme hovorili pred zápasom, že Fíni potrápili Portugalcov a remizovali s Maďarmi, sa naplnilo a bolo dnes vidieť, že defenzívu majú skvelú a ešte asi lepšie tie smrtiace brejky. Je to pekné, že sa dostávajú do tých rýchlych protitokov a nezbavujú sa tej lopty, ale snažia sa ju ešte odohrať do tej prázdnej brány a na to sme dneska doplatili. Čo zajtra? Dá sa niečo po takomto zlom výsledku s hráčmi urobiť? Určite sa dá, lebo si myslím, že horšie už hrať nemôžeme, jak sme hrali dneska. V kľude si to zajtra rozoberieme, pozrieme si video, ukážeme si tie chyby, ktoré sme urobili v zápase a urobíme všetko preto, aby sme ten druhý zápas odohrali s úctou a chceme strašne vyhrať ten zápas.